Moje meno je Peter Čubík a pracujem v jednej z najväčších gastronomických spoločností v rámci Strednej Európy. Som brand manager a Aikido, keďže je to zároveň bojový šport, ako aj duchovná cesta, tak mi pripadalo byť najbližšie v rámci môjho záujmu. A postupom času, zhruba po pol roku, cvičenia môžem Budokan iba odporučiť, nakoľko som postretoval veľa fantastických ľudí. Prístup je unikátny, páči sa mi, že na jednej strane sa učím zdokonalovať v rámci sebaobrany, to znamená, pociťujem určitú zvýšenú mieru sebaistoty. Je aikido aj duchovná cesta, kedy ma techniky veľmi zmierňujú, tým sa cítim sebavedomejšie, tak tým pádom dokážem plynulejšie, pokojnejšie riešiť situácie, byť si viac sebaistý a myslím si, že aikido je pre každého schopného manažera a každého, koho tlačí čas, tá najlepšia možná voľba, ako si ukradnúť chvíľku pre seba. A v rámci Aikido Bratislavy je Kurilla Budokan to najlepšie, čo môžete nájsť.